Takže môj zdravý spočne nové Let's Play sa našu, neviem či ešte úžasnú, ale uvidíme akú hru menom Warhammer 40,000 Space Marine 2. Hra je kompletne v češtine, akože, no, nie je okrem titulkov, či okrem dubbingu, ale inak je to v češtine. Prejdeme ju celú od začiatku až po koniec s tým, že nebudeme ju hrať sám, budeme ju hrať s kamarátom, ktorého mám momentálne na Discorde, ale ešte o ňom neviete. Kvôli tomu, že je tu tutoriál, ktorý on už má prejdený, ja ešte nie, tak ako náhle prejdem tutoriál, tak sa odmutujem a pôjdeme spoločnú kampaň. Takže neviem, ako budú úplne vychádzať videá, keďže on je pracovne dosť vytížený alebo zamestnaný proste, má veľa toho a uvidíme, jak sa nám bude dariť to natáčať, takže určite ku God of War príde Space Marine a teoreticky ešte nejaká hra. Uvidíme, nakoľko nechcem tam nechávať nejaké prázdne miesta. Už teraz mi to išlo na nervy, keď som vydával len čisto God of War. To bolo také divné, ale dosť mojich kecov. Dúfam, že zvuk je dobre nastavený. Ak nie, napíšte to do komentáru, pridať, stíšiť ako blablabla. A dúfam, že aj grafika bude dobré. Takže nová hra. Jazyk čeština, titulky, pozadí zapnem, nie, pozadí titulok nechceme. OK, výchozí veľkosť, OK, čeština. Vy, helmy. Necháme zatiaľ takto, ak by ste niečo chceli zmeniť, či tie helmy áno, nie, treba napísať do komentáru. To necháme výchozí, hlas nechám takto, spustiť hru. Ja si myslím, že to normálne bude OK.
No okej, okay, tak toto bol neuveriteľný začiatok. Dobre, takto sa hýbeme. Takto sa pozeráme. A páči sa mi ten meč a ak sme tam boli v tej lodi, ako nás napadli. A až v tom bežím. Najdi havarované. Tap, aha. Aha, bežím šiftom automaticky, nemusím ho držať. Helstros, Alfa! I'm moving to the crash site! Do you read? Any sign of the commander? Negative. No contact since the crash. Aha, nemáme kontakt. Ja nepočujem ma. What are your orders? We proceed as planned. Launch the virus bomb into the stratosphere. Aha, takže pravý, dobre. Fúha, áno, presne máme rozbitý ovládač, boj zblízka, zbroj, poškodenie, vyšetrenie zbroje, zbroj sa, ale po určitým sa vám doplní. A červené je zbraň, zbraň, zdraví. Dobre, takže tie tri sú zbroj a to sú životy. Dobre, máme nájsť svoju, našu posádku, ale oni si myslia, že sme mŕtvi a Kelstron prevzal teraz ťažký útok, když podržíš ťažký útok, môžeš použiť proti veľké skupine nepřátel. OK. Už idem, bratia! A dobre, som rád, že sa nám aj život obnovu... Tiež nech sa prvieš vykšiti, aha. Cečkom sa kriem. Aha. Aha, dobre, dobre, začal tomu... Chápe, ja som nehral Space Marine jednotku, takže pre mňa je toto trošku taký útok do neznáma. Pou! Aha, dobre, dva, ešte raz. Au. A! Ja som tutoriály zomrať nechcem. Tak toto bolo veľmi tesné. Dobre, brnenie sa mi doplnilo. Počkaj. Aha. Poď!
Ó, oh, mám ho! Easy. Toto poje, pojde, pojde to. Když podržíš... Okej, okay, takže Ečko je také dorazenie, akoby. Parada? Život by sa mi zišiel, ten sa mi nedoplňal. To asi taký otvorený svet nebude ako v Star Wars alebo God of War, takže myslím si, že taká lineárnejšia cesta. Hlavne je to iba tutoriál, takže dúfam, že tutoriál stihneme v tejto epizóde. Darius, brother. No. I will repay them tenfold. This bolter will roar in your name, Darius. Aha. I swear on it. Come for me. Parada. Dobre, takže... I should be picking these rotten seedlers out of my fangs for weeks. Poď. To je úplne ako Kratos ten. Dobre, život mám doplnený. Munícia, nice. Idem, bratia, vydržte toľko už. Aha. Dobre, to tu je. Nice. OK, mám. Ale svinia. Dobre, parada. Brnenie mám, to sa mi páči, že to brnenie sa automaticky obnovuje, že na to nepo... Dobre. Zatiaľ je to také. To ja si neprejdem. Dobre, štít je doplnený. Tí životy by sa mi mohli doplniť a bolo by to super. Aha, takže ešte meno nemám, ale som veliteľ úderného týmu. Kill team, I am at the crash site. Kde je tá bomba? A poďte! Keby nie som krivý. Okej. Kde je tá bomba? My brother, ďalší padol. You have honored the Imperium with your devotion. Prečo? Prečo odchádzajú tí dobrí ako prví? Alpha, Helstrass, if you can hear me, I have the virus bomb. Headed to the orbital launcher. Prečo si nezoberie jednu z nich vysielať? Lebo reálne určite oni museli mať komunikačný u seba.
Nie! Okej, pomstil som ho, ale... Ďalší? Mám ho. OK, zase je to celkom halus. Nebudem klamať, užívam si zabíjanie týchto vesmírnych... Ale no! Cčko je krytie. Mám ju! Dobre. Dochádzajú mi trošku náboje, ale zatiaľ to ide. Není to tak ľahké, drahá. Hellstross, are you with me? I have the bomb! Díky. Served your emperor well, brother. Record log. To any Imperial unit that recovers this log, my kill team crash landed off course. My brothers are all dead. Slain by Tyranids. I have the virus bomb. Moving to the orbital launcher. We'll fire into stratosphere where it will disperse over Tyranid positions. Idem sa niečo opýtať kamaráta a budete to počuť. Marcel? Nie. Dostal som sa už k tomu, že som získal obidve zbranie, všetko som zabil a teraz mám asi vypustiť ten vírus. To je ešte stále tutoriál? Hej, hej. OK. Ja len pre istotu, lebo nie, že sa dostanem ďalej. Stále, stále. Nie. Stále. Zatiaľ som nezomrel ani na tých veľkých. To ešte dojde, nebe. OK, dobre, ďakujem. Mhm. Dobre, počuli ste Marcela, s ktorým budeme prechádzať túto úžasnú hru. On to pozná, takže ja sa budem častokrát niečo pýtať. Nič, ty koko, ďalej ide. Munícia. OK. Nemajú šancu. The virus is our one chance to delay the Tyranid invasion. The virus will spread through their forces. They will adapt, but it will slow them down. Čo som spadlo?
The virus must be launched into the stratosphere. Nothing else matters. Okay. Okay, prebité. Doplnený štít a pokračujeme ďalej. Dúfam, že sa vážne dostanem ďalej a... Dúfam, že idem aj dobre. Operator shift change overdue. Your tardiness has been flagged for invigilation. Open the gates. Shift chronometer reset. You are registered as on duty. Ďakujem vám krásne. OK, zavete vírus, dobre. Držujú tam brácho. Inserting payload. Nice. Vírus tam je. Pokračujeme teraz ďalej. Doplňme si munition. Oh, granáty. Á, granáty sú Gčko, dobré. Dobre. Aha, tu je to. No, pokračujeme ďalej. Granáty mám, všetko mám. Poď! Mám? Čo robíš? Opozdenec. Neskoro si prišiel, no. Nevidel si smrť svojich bratov, súrodencov, sestier. Niečoho. Dobre, poďme. Ale aký sme celý odkrví, ty kukus. Xenos, to je naše meno? Abo Kenox? Lebo meno to, tento postejší stále nevieme, no. Zvyšok nášho týmu, žiaľ Bohu, zahynú, ale my sme na inej úrovni, ako boli oni. Granáty mám. Kajže, to má iba 30 nábojov za zásobníku. A ten meč sa mi strašne sakramensky páči. Požíme. No nič, to bude podľa mňa iný fight. Oho, to je ďaleko mám ísť. Okay. Poďme to tu brániť. Kde sú? Kde je nepriateľ, mi povedzte. Can you not hasten the damn process? Seismic disruptions have occurred. Launch trajectory may have been altered. Aha. Trošku veľa ich ide.
Ale za to kľud! Hra, čo robíš? Poďte. Kde sú? Shit. Mam. Čo, jak to že žije? Počkajme si to rýchlo pustiť. Okej, okay, tie sviny nás pripravili o masku. Titus sa volám. Titus Maximus. Ale som rád, že konečne viem aspoň jeho meno. Mám ho. No poď. Dang. Poď, poď, poď. Mám ho. No, poďte. Aha! Aj, kurvi. Mám? Poď. Dobre. Čo?
Okej, dobre nás ten grabol, ale vyzerá to, že prišiel nás niekto zachrániť a týmto asi aj možno skončil tutoriál a skončil rýchlejšie, než som myslel. No uvidíme, no, čo teraz sa stane, lebo ja som myslel, že som to pokazil, že proste ma dostal a zabil ma, ale vyzerá to, že to bolo kanonické a mal ma dostať a zabiť. Takže uvidíme, že čo teraz sa deje. Get back to the Watch Fortress. You have been reassigned. My place is with the Death Watch. The Inquisition can find no stain on you, Titus, accused of heresy. You have served penance in the Death Watch for almost a century, and not once have you faltered. But you will never know redemption. Until you have faced the judgment of your brothers, prove yourself to us and know true absolution. What is your life? My honor is my life. What is your fate? My duty is my fate. What is your fear? My fear is to fail. What is your reward? My salvation is my reward. Death. What is your pledge? My pledge is eternal service. The Rubicon surgery has remade you as a Primaris Marine. You are now stronger, faster, and more resilient. You will take your place as an Ultramarine once more. Your brothers will know that you served in the Death Watch, but your dishonorable status as a Black Shield has been redacted from the archives. Should it be discovered, there would be questions. Lord Khalgar has offered you a second chance. Do not taint it. No okej, takže ideme sa spýtať Marcela, alebo viete čo, ja by som to túto prvú epizódu ukončil, bol tu na chvíľku aj Marcel na nejaké otázky, ale myslím si, že týmto by sme ukončili tutoriál a mohli by sme sa pustiť ďalšie epizódy do plnohodnotnej hry s Marcelom. Takže ak sa vám toto epizóda páčilo, nebudete dať like, ak sa vám páčilo, kliknite dislike, dole v popisku máte všetky moje sociálne siete, budem taktiež veľmi rád, ak budeš sledovať, taktiež ma veľmi poteší, keď tu zanecháš odber, aby sme pomaličky stúpali hore a zazdieľaj to nejakým kamarátom, známym, ktorých by mohli zaujímať tieto moje let's play videá. Moje bolo Narty a čau!